Dovolte mi, aby som vám v dnešné nádherné ráno predstavil novinky od firmy Minox, konkrétne model BV844. Binokuláre značky Minox ponúkajú vo všetkých modelových radoch najnovšie technológie a najvyššiu možnú kvalitu v pomere cena a kvalita, obzvlášť pre modely BV, čo v preklade znamená Best Value, najlepší pomer ceny a kvality. Ponuka ďalekohľadov Minox BV sa tento rok rozšírila o modely BV8 a 10x44, ktorý je svojou konštrukciou ideálnym partnerom pre poľovníkov ako aj turistov. Binokuláre BV8 a 10x44 prinášajú so svojím nástupom v triede BV aj ultraľahké polykarbonátové telo s komfortným uchopením Comfort Bridge. Systém mnohonásobného vrstvenia minimalizuje odraz, poskytuje vysoký prenos svetla a prirodzené farby pozorovaného objektu. Vďaka hranolom typu ROOF s fázovou korekciou si vychutnáte detailný obraz s vysokým kontrastom aj za zlých svetelných podmienok. Ďalekohľady radu BV sú ideálnym spoločníkom pre poľovníkov, pozorovanie prírody a turistov, ktorí hľadajú ľahkého partnera na každodenné prechádzky. Najnovšia tesniaca technológia chráni pred vniknutím prachu a vody. Pevné polykarbonátové telo zaručuje spoľahlivé fungovanie optiky a presnosť mechaniky. Ďalekohľady Minox BV spoľahlivo odolávajú vlhkosti až do tlaku 0,3 baru alebo hĺbky až 3 metrov. Dusíková výplň chráni pred koróziou a zabraňuje zahmlievaniu sklenených povrchov aj pri častých zmenách teploty. Prevádzková teplota ďalekohľadu je od -10 do +40 stupňov Celzia. Vďaka zväčšenému očnému reliefu a otočným pogumovaným očniciam je možné jednoducho prispôsobiť ďalekohľad aj ľuďom, ktorí nosia dioptrické okuliare. Vďaka dioptrickej korekcii +-4 dioptrie sa naskytne dokonalý obraz od okraja po okraj. U modelov s priemerom vpredných šošoviek 44 mm je veľkosť výstupnej pupily 4,4 mm. U menších modelov má výstupná pupila 3,1 mm. Jednou z predností týchto ďalekohľadov je aj široké zorné pole. Modelový rad ďalekohľadov Minox BV tvoria ďalekohľady so zväčšením 8 a priemerom vstupných šošoviek 25 mm, takisto 10 a 25 mm, ďalej 8 a 10 x 44 a 8 x 56. Ďalekohľady Minox BV sa štandardne dodávajú s popruhom, krytkami a prenosným púzdrom. Všetky podrobné informácie môžete nájsť na stránke www.minox.sk.